Prehliadku mesta sme začali sa Hubrečí vlastne Galia, kde sa nachádzajú obchody, čo čokoládmi a oblečením, a významné aj nevýznamné, aj luxusné. Nachádza sa to veľmi krásnej historickej budove z 18. storočia, ktorá je vlastne krásna. Grand Place je veľmi historické, krásne námestie Bruseli. Sú tam domy väčšinou 15. storočia, ktoré sú pozlatené 14 karatovým zlatom. Nachádza sa tam aj krásna historická radnica z 15. storočia, kde sú vlastne vyobrazení aj kniežatstva, že aj tie detaily tých stavieb sú veľmi zaujímavé, či už sú tu sochy alebo nejaké ornamenty. Naozaj je to veľmi velikánske, obrovské námestie. Možno v fotkách to nie je tak vidieť, ale naozaj je to moc tam obrovské. Nachádza sa tam aj vlastne muzeum o histórii Brusela, ktoré som ale nebol, ale na budúce určite pôjdem. Moc sa mi tam páčilo. Radnica má 96 metrov a je tam umiestnený Svätý Michal na vrcholi, ktorý je vlastne aj patronom Brusela. Samozrejme od roku 1998 je celé námestie pod záštitou UNESCO ako kultúrne dedičstvo UNESCO. Naozaj tie detaily sú nádherné na tých stavbách, moc krásne. Na obchodnom ulici sa nachádza takáto pamiatka, keď polátkate psa, tak máte šťastie, táto legenda sa do storočia a stále sa držia medzi turistami a domácimi ľuďmi, ktorí navštevia Brusel. Mohla chýbať aj návšteva Mannequin Peak, čo je vlastne fontána, kde cika maličký chlapec. Troške detaily stavia blízko fontány, ktoré boli naozaj nádherné. Potom som si dal belgické hranolky, ktoré sú veľmi známe medzi domácimi turistami. Stali 7 eur a naozaj tá chuť je veľmi čudná, ale dobrá. Katedrála svätého Michala, svätej Gutuly, je zasvetená patronom Brusela, je 64 metrov vysoká. Výstavba začala okolo roku 1047. Je postavená gotickej architektúry a dodnes sa používa na korunováciu kráľov Belgicka. Na stĺpoch sú 12 apoštoli a väčšina tieto sochy pochádzajú z 17. storočia. Dodnes sa tam konajú svadby alebo pohreby, ale aj korunovácie. V blízkosti katedrály je aj park menší. Potom sme začali prehliadku kráľovského paláca, ktorý je dokonca väčší než ten Buckinghamský palác, a kde sídli belgická kráľovská rodina, v blízkosti aj park kráľovský. Stvo Sv. Jakuba sa nachádza na Kráľovskom námestí. Bolo postavené v roku 1849. Je postavený štýlom neoklasizmu a viackrát bol zničený alebo vyhorený. Je to národná kultúrna pamiatka. Tento kostol tiež slúži na vlastne korunováciu kráľov Belgicka. Aj v súčasnosti a minulosti tak bolo. Aj erby po celom kostole sú kráľovské ich rodu teda.